Paris in the fall, the last months of the year and the end of the millennium. The city holds many memories for me, of cafes, of music, of love, and of death. Prvé dve časti dobrodružstva Broken Sword si v histórii hier zaslúžene držia legendárny štatus. Dostali sa do širšieho hráčskeho povedomia a hrali ju aj tí hráči, ktorí vyložene neholdovali point and click adventúram. U nás sa stali populárne vďaka levelu číslo 100, v ktorom boli oba dva diely v češtine. Dnes si povieme niečo o vylepšenej Director's Cut edícii, ktorá sa dá kúpiť z GOGu, a povieme si, aké sú rozdiely medzi originálom a novou verziou a či sa oplatí kúpiť. No a nakoniec si povieme niečo o histórii Revolution Software a ako Broken Sword súvisí s Templármi. Povedať jednoznačnú odpoveď, či hrať Director's Cut alebo pôvodnú verziu, je veľmi zložité. Originál som dohral pred viac než 10 rokmi a z novej verzie nemá moc dobré pocty. Na novú verziu nejde použiť čeština, takže musíte dobre ovládať anglický jazyk, aby ste porozumeli príbehu. Takisto je hadankovo veľmi jednoduchá, pretože sú zvýraznené miesta, ktoré môžete použiť, a sú v nej pridané nové puzzle. Hneď v úvode je pridaná približne hodina s reportérkou Niko, za ktorú môžete hrať, no pre nováčikov táto hodina môže pôsobiť po príbehovej stránke veľmi metúco. Je to kvôli dieram v originálnom príbehu, preto je ľahko upravený, aby dával väčší zmysel. Napríklad prečo hlavní hrdinovia chcú pátrať po vrahovi na vlastnú päsť. V novej verzii sa nedá zomrieť, čo považujem za veľké mínus. To neustále nebezpečenstvo, neustály strach o život hlavného hrdinu bolo gro celej hry. Aj Charles Cecil, jeden z vývojárov a zakladateľov Revolution Software, povedal, že to bola ich hlavná inovácia, pretože len veľmi málo adventúr vám dovolilo zabiť hlavnú postavu hry. A pridalo to k atmosfére, že ste niekde zle zabočili alebo niečo neurobili včas a to vás stalo život a následný load pozície. Alebo keď ste si náhodou zabudli uložiť hru, to vedelo pekne naštvať. V origináli bolo oveľa viac možností, ako ste mohli na situáciu zareagovať. A oni to odstrania v remastri. V novej verzii vám hra jednoducho nedovolí zomrieť, nech klikáte seba silnejšie. To mi na Director's Cut vadilo najviac. Z Broken Sword sa vytratilo všetko dobrodružstvo a stalo sa z neho nutné odklikávanie rozhovorov s cieľom prísť na koniec čo najskôr. Paradoxom je, že veľa ľudí, keď hralo vtedy originál, si myslelo, že hrajú ďalšiu obyčajnú adventúru, pretože prvú štvrtinu hry hlavný hrdina nemôže zomrieť. Potom náhle zomrel a hráči boli prekvapení a uvedomili si, že si neuložili hru. V novej verzii je síce trochu vylepšená grafická stránka, no zmenené dialogové okno sa mi nepáči. Mám radšej text priamo nad postavou, ako to bolo u starých adventúr. Tieto nové portréty nakreslil David Gibbons, tvorca komiksovej série Watchmen. Ďalej sú zľahčené niektoré zákysové miesta, napríklad legendárna obrazovka s kozlom, a v menu máte nápovedu, keby ste náhodou nevideli, čo máte robiť. A práve obrazovka s kozlom bola v pôvodnej hre na schvál taká ťažká, aby zabrzdila hráčov, ktorí vedia dobre po anglicky a mysleli si, že pre nich bude hra jednoduchá a krátka. Kozol nebola chyba hry ani zle vyriešené puzzle, bolo to len dizajnové rozhodnutie. Tento puzzle bol preto pre hráčov taký ťažký, pretože autori náhle zmenili hernú mechaniku v strede hry. Bol to síce nefér voči hráčom, no zastavilo to každého a veľa ľudí sa s týmto puzzlom trápilo roky, keďže nebol až tak rozšírený internet a nemohli ste si pozrieť celý priechod hrou na YouTube ako dnes. Podobný prípad bol ten, keď ste sa s Georgeom dostali do Afriky, teda súboj na útese. Niektorí ľudia odporúčajú si zahrať najskôr originál a potom si druhýkrát prejsť Director's Cut. Ja ale odporúčam zahrať si originál, kde sa dá použiť aj čeština, nie kvôli samotnej češtine, ale kvôli tomu, že vám nechá hra viac priestoru a má lepšiu atmosféru.
Ak ste mladší, nemáte skúsenosti so starými point-and-click adventúrami a angličtina vám nerobí problém, alebo si chcete zahrať Broken Sword na dotykovom a prenosnom zariadení, zahrajte si Director's Cut. Teraz si poďme niečo povedať o firme a jej histórii. Revolution Software je britská vývojárska spoločnosť založená už v roku 1989 štvoricou ľudí, Charlesom Cecilom, Tonym Varinerom, Davidom Sykesom a Noirinou Carmodiovou. Štúdio bolo už od začiatku zamerané na adventúry. Ich prvá vznikla v roku 1992 a bola to Lure of the Temptress. Krásna stredoveká fantasy. Z ich ďalších známych adventúr spomeniem dystopický Bennett a Steel Sky z 94. alebo špionážny In Cold Blood z roku 2000. Pre svoje prvé hry používali Virtual Theatre Engine. Autori mohli vďaka nemu skriptovať udalosti a pohybovať animované sprity proti kreslenému pozadiu s pohybujúcimi sa elementmi používaním point-and-click interfejsu. To znamená, že mohli skriptovať NPCčka, aby chodili po hernom svete nezávisle jeden od druhého a vykonávali každodenné úlohy. Tým sa svet stal uveriteľnejším. Dnes sa to môže zdať smiešne, ale vtedy to bola veľká vec vytvoriť pre adventúru pokročilú umelú inteligenciu. Predtým v adventúrach NPCčka na hráča čakali, až k ním príde a urobí interakciu. S príchodom Broken Sword mohli NPCčka chodiť sami po svete v náhodných vzorcoch. Ďalej, všetky objekty v hre fyzicky zaberali priestor. To znamená, že keď hráč niekde stál a chodiace NPC s ním skrížilo cestu, muselo ho obísť, aby pokračoval vo svojej ceste. Krásny príklad je minulé recenzovaný Last Express. Tam si celý vlak každé NPC žilo svojim životom a keď vás chcelo obísť, jednoducho sa ospravedlnilo. Revolution Software svojim engineom konkurovali napríklad Scumu, ktorý používal LucasArts, a SCI v skriptovacom jazyku od Sierra. Zaujímavosťou je, že dnes môžete Broken Sword spustiť na programe Scum VM, ktorý originálne slúžil pre spustenie hier na engine Scum. Pritom obe originálne diely Broken Sword využívali modifikovaný engine Virtual Theatre. Aj ich najnovší 5. diel využíva 7. verziu tohto engineu. Prvý Broken Sword vyšiel v roku 1996 na DOS, Windows, PlayStation a Macintosh. V Amerike bol známy pod názvom Circle of Blood a u nás v Európe ako The Shadow of the Templars. Charles Cecil mal na GDCčku veľmi zaujímavý a informačne výživný hodinový seminár o tejto sérii, ako vznikala. Koncept vraj začali vytvárať v jednej reštaurácii v Londýne pri pohári vína spoločne s jeho bývalou priateľkou a viceprezidentom Seanom Brennanom z Virgin, čo bola spoločnosť, ktorá Broken Sword distribuovala. Čoskoro mala výjsť ich adventúra Bennett a Steel Sky, preto sa zamýšľali, aká bude ich nová hra. Cecil miloval hieroglyfy, preto chcel mať novú hru zasadenú do Egypta. Brennan ho hneď odbil, že egyptské hry sa zle predávajú a keďže nedávno prečítal Foucaultovo kivadlo od Umberta Eka, začali sa rozprávať o Templároch, pretože v tej knihe Templári figurujú. Templári majú skvelú históriu, ktorú by mohli použiť ako základ pre ich adventúru a takto vznikol v roku 1993 Broken Sword. Dodnes vyšlo viacero hier s tematikou Templárov. V podstate celá séria Assassin's Creed je založená na vojne Asasínov a Templárov, no vtedy táto tematika nebola až taká rozšírená. Templári boli chudobní vojaci a mnísi súčasne. Vznikli v stredovekom Francúzsku roku 1119. Ich úlohou bolo ochraňovať kresťanských pútnikov na cestách po Svätej Zemi. Templári sú dodnes zdrojom množstva legend a záhad, preto sa autori Broken Swordu nimi nechali inšpirovať. No v 90. rokoch ešte nebol internet až taký rozšírený, preto odkazy na Templárov sa hľadali veľmi ťažko. Jedinými zdrojmi pre autorov boli knihy Foucaultovo kivadlo a neskôr aj Holy Blood and the Holy Grail z roku 82 od troch anglických autorov, ktorí tvrdili, že rád Templárov má sesterskú organizáciu nazvanú Priory of Sion, čo je tajná spoločnosť figurujúca v množstvách konšpiračných teórií. Vraj bola založená v roku 1956 a posledným členom bol Pierre Plantard, čo je aj jedna z postav v hre. Cecil tomu začal veriť a začal hľadať skrytú pravdu pod celou touto históriou. Išiel preto so svojou ženou na prázdniny do juhozápadnej časti Francúzska menom Dordogne a zastavil sa v obci Florac, kde bola malá galéria. V nej Cecilova žena našla knihu o Templároch a začali sa rozprávať s vlastníkom galérie Jeanom Lucom Chaméom, ktorý robil interview práve s Plantardom a v roku 2006 o tom napísal knihu.
A teraz si zoberte, že chlapík z Anglicka ide na dovolenku do Francúzska a len tak náhodou stretne človeka, ktorý robil interview s Plantardom. Buď to je neuveriteľná náhoda, osud, alebo je len svet veľmi malý. Cecil celkovo kvôli hrám veľa cestoval, aby čerpal inšpiráciu nie len z lokácií, ale aj z postav, ktoré potom vkladal do svojich hier. A čo je vlastne ten zlomený meč zač? Pre odpovede musíme ísť opäť do minulosti. Templári museli zložiť sľub chudoby, preto všetok svoj majetok odovzdali rádu. Toto bohatstvo začalo lakať francúzskeho kráľa, ktorý mal vtedy finančné problémy a spolu s novým pápežom Klementom V chceli rád rozpustiť. Obviňovali ich, že uctievajú baranieho boha Baphometa, aby im mohol skonfiškovať majetok. A práve Baphometov meč predstavuje zlomený meč, čiže Broken Sword, a o ten všetci usilujú. V realite boli templári tí dobrí, no autori potrebovali pre svoju hru paduchov, preto vytvorili nasledovníkov radu templárov, tzv. Neotemplárov, z ktorých spravili antagonistov. As I picked myself up, all I could hear was the ceaseless drone of traffic. Life went on around me. But the explosion was to change my life forever. V Broken Sword budete hrať za Georgea Stobarta, amerického turistu, ktorý prišiel v jeseni do Paríža na dovolenku. V pôvodnej verzii hra začína v malej kaviarni La Chandelle Verte, v ktorej sa hlavný hrdina stane svedkom bombového útoku. Všimne si pritom podozrivého klauna, ako krátko pred výbuchom uteká spolu s kufrikom z kaviarne. Výbuch neprežije jeden starší pán, ktorý bol pravdepodobne cieľom útoku. Krátko na to príde na miesto činu polícia, ktorá vás vyspovedá a stretnete aj druhú hlavnú postavu Nikolu. George sa zaprisahá, že pôjde po stopách klauna, nájde ho a privedie ku spravodlivosti. Dôvod, prečo si autori vybrali Američana ako hlavnú postavu je ten, že chceli, aby sa ich hra dobre predávala aj v Amerike. Ak máte Director's Cut verziu, zahrajte si aj za Nicolu Collardovú, pôvabnú žurnalistku novín La Liberté a rodennú Parížanku. Nicole zavolá jej editor, že má robiť interview s Pierrom Carchonom, mediálnym magnátom a národným hrdinom. Cestuje zastupí mým, ktorý neskôr Pierra zavraždí v jeho vlastnej pracovni. Nicole je toho svedkom, no mým ju len omráči. Porozprávate sa s jeho manželkou Imeldou a skúste nájsť v jeho dome nejaké vodítka, prečo bol zavraždený. Zistíte, že Pierre bol v úzkom vzťahu s otcom Nicole. Dostanete sa aj do podzemia, v ktorom si vyriešite zo pár puzzlov, napríklad presúvanie blokov na otvorenie zámku či dešifrovanie tajných listov. Škoda, že hranie za Nicole je len na začiatku a potom krátko po Georgeovom vylezení z kanálov. Po celý zvyšok hry stále sedí vo svojom apartmane a čaká na Georgea. Autori vytvorili dve postavy, ktoré sa vždy stretnú, keď nájdu väčšiu stopu a diskutujú, čo majú ďalej robiť. Urobili to z toho dôvodu, že je oveľa lepšie, keď dve povahovo rozdielne osoby vedú dialog o príbehu, než keby mal len hlavný hrdina viesť celú hru monológ sám so sebou. George a Nicola sú nie len iného pohlavia, ale aj kultúrne veľmi rozdielni ľudia. Počas príbehu sa medzi nimi vytvára ako sexuálne napätie, tak čoraz pevnejší vzťah. Celú hru v podstate čítate text, občas vyriešite nejaký ten puzzle alebo skombinujete predmety. Broken Sword pôsobí skôr ako kvalitný detektívny román a autori práve na príbeh dali najväčší dôraz a je to vidieť. Podľa rukopisu, ktorý máte v hre, autori urobili niekoľko puzzlov. Všetky predmety, ktoré sa nachádzajú na rukopise, nájdete v hre a tento rukopis by vám mal pomôcť s vyriešením puzzlov. Cecil hovorí, že každý hráč v Adventúrach chce cítiť satisfakciu, chce sa cítiť múdro, keď vyrieši ťažkú hádanku a v Broken Sword tieto hádanky vyrieši len niekto veľmi múdry alebo niekto z radu templárov. Preto chceli dať autori hráčovi pocit úspechu.
Graficky bol Broken Sword taktiež nadčasový. Predchádzajúce hry štúdia bežali vo veľmi nízkom rozlíšení 320x200 v 16 farbách a na Atari ST, zatiaľ čo Broken Sword bola PC hra, kde sa rozlíšenie dostalo na 640x480 v 256 farbách. V tom čase to bol ohromný grafický skok a berte na vedomie, že sa prechádzalo z floppy disket na CDčka. Za výborné animácie spritov vďačili talentovanému umelcovi Stevenovi Olcovi. Scény a jednotlivé obrazovky sú nádherne ručne kreslené a nie vždy sú úplne statické. Chceli zachytiť Paríž v raných 60. rokoch, všetky jeho farby, vône a celkovo ten moment, kedy prvýkrát prídete do takéhoto historického mesta ako cudzinec. Tieto ručne kreslené pozadia vytvoril Eogan Cahill a Neil Breen zo štúdia Dona Bluta, čo je legendárny americký animátor. Čo sa týka postav, autori sa nechali inšpirovať štýlom belgického komiksového umelca Georgea Prospera Remyho a jeho sériou dobrodružstva Tintina. Chceli, aby sa hráč pozrel na postavy a okamžite vedel, aké budú a ako mu môžu pomôcť logickými hádankami. A rovnako sa chceli vyhnúť stereotypným charakterom. Naopak, chceli mať postavy zábavné, zaujímavé a aby boli v kontexte so svetom, ktorý vytvorili. Hlavnú postavu Georgea nahovoril talentovaný herec Rolf Saxon vo všetkých 5 častiach. Vytvorila sa okolo neho slušná fanúšikovská základňa a pri práci na prvom diele jeho profesionalita a sebavedomosť pomáhala ostatným hercom lepšie hrať. Paradoxom bolo, že aj keď sa hra odohrávala vo Francúzsku, ani jeden dubler nebol Francúz. Boli to všetko Angličania imitujúci francúzsky jazyk. Nicole Collard hrála každý diel iná herečka. Hudbu vytvoril skladateľ Barrington Fellong, ktorý pred takmer pol rokom zomrel. Podzemia v hre urobili podľa katakomb v Paríži, ktoré využívali templári pre nepozorovaný pohyb. Je to jedno z najdesivejších miest na svete, pretože je plné ľudských kostier, ktoré boli používané na spevňovanie tunelov. Ročne sa tam stratí niekoľko turistov, pretože nie všetky tunely sú zmapované a dajú sa nájsť aj neoficiálne vstupy. Ako sa vývoj Broken Sword blížil ku koncu, v týmu boli samozrejme hádky, nezhody, no vášeň pre víziu hry stále zostávala. Rovnako ako sa dnes ľudia v štúdiách sťažujú na šialené nadčasy, napríklad CD Projekt Red či autori Doom Eternal, ktorí mali nadčasy celý minulý rok, aj pred vyše 20 rokmi bol crunch time normálny. No s príchodom finálnej verzie si autori začali uvedomovať, aký má hra obrovský potenciál. Preto vyskúšali dať obálku hry na skúšovnú krabicu do lokálneho herného obchodu, pretože chceli vedieť, aká bude u ľudí odozva. A by the way, je to fotka skutočného človeka, ktorý bol odsúdený na smrť. Jeho šialený výraz sa páčil manažérke Sare Ewing, tak ho použili. No a táto skúšovná krabica bola veľmi úspešná. Mesiac pred vydaním dali takmer dokončenú hru magazínu PC Zone, aby sa recenzia mohla objaviť v rovnakom čase ako hra v obchodoch. No PC Zone v recenzii napísal, že je hra plná bugov a pôsobí nedokončeno. Pritom recenzentovi povedali, že dostal nedokončenú verziu. Ako Revolution Software, tak vydavateľská firma Virgin zostali v neistote, či bude vôbec ich hra úspešná. Našťastie jedna recenzia nezničila reputáciu celej hry a Broken Sword dostáva hlavne vysoké hodnotenia a do roku 2001 sa jej predalo vyše 1 000 000 kópií. Hra sa stala hitom aj na PlayStation, pritom Sony ju nechcelo prijať, pretože nebola v 3D a myslelo si, že sa bude zle predávať. Aj novým verziám na dotykové displeje sa darilo. Na iOS v roku 2011 si ju stiahlo viac než 4 milióny ľudí. Broken Sword sa stala inšpiráciou pre celosvetovo známu knihu Da Vinciho Code od Dana Browna. V knihe takisto Američan príde do Paríža, kde stretne francúzske dievča a spolu spadnú do konšpirácie radu templárov a takmer prídu o život. Čo sa týka pokračovaní, hneď o rok vyšiel druhý diel, v roku 2003 tretí, štvrtý vyšiel v 2006 a posledný 5. v roku 2013. Ten priviedli na svet fanúšikovia, pretože ho zafinancovali na Kickstarteri a dali autorom takmer $800,000. Osobne som hral len prvé 2 diely a tie vám môžem bez zaváhania odporučiť. Ale všetkým retromaniakom odporúčam radšej originál.